Stačí? No, bacha na oči, prosím ťa. Lepiec u pásku! No čo chceš pírať? Igonto, čo s tým robia? Piero, drž ho! No, roztri ma. No, Hajdik. Ajde, čo si krásny. Pán riaditeľ, ak nebo nekonečne, tak nebol učia. No, ešte daj, kľudne. A ešte mu vyklať. A zase stačí, hej, lebo nebudeš ti chutiť toľko to čokolády. Teraz ma to musím znižiť na... Budeme mať takto paštiky. Dajte, počúvajte, dajte Ivočku. Ivan? Ivo! Ja nechcem. Dobre, to je. Pozor, zavadiaš. Nič nevidia, nech to vidia všetci. No. Ajde, ty krásavec. A z druhej strany. Fuj, striepačia. Sme rádi, že sa dostavil vedra aj na skúriach. Choď, zoberiem mikrofón. Stačí? Učilo, Hajdy. Čo budem taký špinavý chodiť, čo som prvnutý. To sa nedá. Toto mám na pamiatku, sorry. Všetko nakraj, už to vylíži sa. Rozumieš, čo ti hovoria. Dobrá je. No, daj si, dobrá je. Do svojej tváre. Stačí, nie? Čo budem čokoládový sedieť, liš to celé zo mňa. Dobre, to stačí?